Veľkú noc. Prepáč, ale nechcel som čakať 2 mesiace. Objavte čarovnú atmosféru Orientu. Vy sa poznáte, nie? To je on? Dobre, možno si zaslúžiš druhú šancu. Ďakujem. V novom romantickom seriáli televízie Joj. Skutočný chlap pre skutočnú lásku spraví úplne všetko. Lásky v Istanbule. Dnes o 20:40 na Jojke. Ako prvá banka prinášame svetovú inováciu. Detskú blikajúcu kartu. Budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. Ideš mi ešte 18. A za čo? Za paušál? Vezmete aj mňa? Kam? Zdieľaný nekonečný paušál. A je to legit? Čím viac nás je, tým menej každý platí. Si, idete mi každý 17. Ja? Tu krotiteľ paušálov. Pridám ťa? Sme na 16. Tak to ide pekne dole. A nemali sme ísť hore? Nie, s cenou pôjdete dole. Len 15,75 na hlavu, ak si 4. Zdieľaný nekonečný paušál. 4. Prosím, vezmite si žuvačku. Surfuj na vlnách Airwaves. V NAI máme výpredaj. Nezmeškajte výpredajové zľavy až do 40%. Celú ponuku nájdete na NAI.sk. NAI. Žijeme technikou. Spravte si radosť aj vy. Otvorte si prvý parádny účet a nakupujte o 106. Veď za vaše nákupy vás teraz odmeníme. Ako odmenu za platby kartou môžete k parádnemu účtu získať až 106 eur. Želáte si nakupovať o 106? Rajfkujte. Toto je Manolo. Slon s mimoriadnym talentom. Dupetky. Dokonale tenké. A teraz aj twistky. Dokonale vytočené. Vedeli ste, že chronické ochorenia dolných dýchacích ciest trápia viac než 90 000 pacientov ročne? Podporte svoju obranyschopnosť. Liek Vobenzym s obsahom enzymov posilňuje oslabenú imunitu a pomáha pri opakovaných zápaloch. Vobenzym. Liečivá sila enzymov. Krvácanie ďasien, problémy s ďasnami. Môj tip Lakalut Active. Chráni pred krvácaním ďasien, parodontitídou a citeľne sťahuje ďasná. Lakalut Active. Try to show you every day and every moment, every way. Urobte z Veľkej noci sviatok jemnosti. Milka. Jemnosť chutí lepšie. Hľadáte najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie? Stačí, ak do porovnávača Superpoistenie.sk zadáte vašu ešpézet a do pár sekúnd vyberáte zo všetkých ponúk autopoistenia na trhu. Vrátane akčných. Ušetriť tak môžete až polovicu. Jednoducho, rýchlo, lacno. Superpoistenie.sk 5 minút do konca. Budeme končiť. Ďalší termín je v piatok. Urobte si aj vy skúšku šťastia. Podajte si loto, ktoré odteraz žrebujeme už aj každý piatok. Typos. Vaše výhry, naša radosť. OK, čo tak sa vymeniť? OK, prečo nie? Bolo by to len raz. S Tylerom, či? Myslela som vymeniť týmy. Nech je sranda. Kto je vlastne na rade? Zdá sa, že Tyler. Philips Lumea IPL. Holíte, trháte, skrývate, voskujete. A čo to skúsiť inak? Philips Lumea IPL. Jemné svetelné záblesky vás zbavia chlpkov až na 12 mesiacov. Objavte Philips Lumea IPL. Uvidíte výsledky, alebo vám vrátime peniaze. Je prima mať niekoho na blízku. Je prima dokázať spolu veľké veci. Je prima meniť klientov na priateľov, ktorí sa na vás môžu vždy spoľahnúť. Prima banka. Banka aj pre podnikateľov. A teraz s podnikateľským účtom zadarmo. Prima banka. Od počiatku vekov pochádza jedinečná chuť sušienky Oreo z pravého kaká.
a z neho sa zrodila táto sušienka. Nové Oreo Originál. Teraz s ešte viac kakaom, aby si ho mohol vychutnať ako nikdy predtým. Viac kaká, viac hravosti. Keď príde jar, tak je čas na korčule. Keď na korčule, tak jedine spolu. A keď si to všetko vysnívaš, tak je tu Allegro tvoja sezóna. Vyber si z tisícov jarných produktov za super nízke ceny. Keď niečo, tak Allegro. A moment of love, a dream, a laugh, a kiss, a cry, our rights, our wrongs. Just stay Neprehliadnite peňaženku zdravia a množstvo benefitov, ktoré môžete použiť na to, na čo potrebujete. Všeobecná zdravotná poisťovňa, ku každému blízko. Pekné ráno s Gutalaxom. Aj, Gutalax si daj. Žiadne starosti ranné, o úspech je postarané. Gutalax pôsobí prirodzene cez noc vo vašom tele a prináša tak rannú úľavu od zápchu. Spravte si lepšie ráno vďaka Gutalaxu. Ráno som vstala a hovorím si, čo si oblečiem, aby som začala deň ako sa patrí. To by šlo? Zalando. V Lidli vždy ušetríte, pretože má každý deň nízke ceny. Už od utorka napríklad Bask guľatozrná ryža lacnejšia o 49%, iba euro 49 za kilogram. Edušo zrnková káva so zľavou 33% len 12,99 za kilogram. A Floralis toaletný papier iba 7,99 za 32 kotúčikov. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lidl. Každý deň nízke ceny. Dodržím svoju prísahu vernosti želaniam trom. Žartujem, sleduj. Pozor! Si ma rozpálil! Nikto nie je priateľ ako ja! Televízia Joj uvedie príbeh lásky. Princezná môže ísť kamkoľvek. Táto princezná nie. Dôveruješ mi? Starý 1000 rokov. Don't you dare close your eyes. Hold your breath, it gets better. Let me share this whole new world with you. Aladin. V piatok o 20:40 na Jojke. Pripravili sme indíciu, tá je? A stále sa točí. Stále sa točí. Je to z kovu? Áno. Od pondelka do nedele. Ide o človeka. Zvieratko? No. Sedím len na polobič, stolobič. Víta korejčina je veľmi podobná slovenčine. Tajný host, tajný host. Ja poznám jedného trénera jediného. A ja iba jedného. Ja sa spýtam, či je to pán Weiss. Inkognito. V útorok o 20:40 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play. Oni to dokázali. Naši zlatí chlapci sa v roku 2002 stali majstrami sveta. Teraz máme šancu znova zabojovať o víťazstvo. A opäť vo Švédsku. Máme tu máj, mesiac lásky k hokeju. Majstrovstvá sveta, ktoré po rokoch budú opäť vo Švédsku. Kde som hrával 9 rokov. V Štokholme. Majstrovstvá z nášho prajného Švédska. Máme odtiaľ zlaté medaile. Držíme palce našim. Nech sa im darí. Tým, že budú vo Švédsku, bude to o to emotívnejšie. Držme si všetci palce. Nech ľudia zažívajú emócie. A nezabudnite. Hokej. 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 Hokej je na Jojke. Hokej na Jojke. Majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Od 9. mája iba na Jojke.